Albo chlieb ze solą. Well, you cannot form an opinion on a country in 2 days. Nemôžete si za 2 dní urobiť názor o krajine. But what I see, what I sense, Ale čo vidím a čo cítim, are people like you, people like me. ľudia ako ja, ľudia ako vy. After all, even though we live in a different country, Ale Iceland, takisto aj keď žijeme v iných krajinách, Island, Slovensku, our heart beats the same. naše srdcia bijú rovnako, naše pocity sú rovnaké, naše postoje sú rovnaké. Our life as normal as we can. A náš život je normálny, snažíme sa žiť najnormálnejšie, ako sa dá. So we people are the same. Takže ako ľudia sme rovnakí. But you may have a bit different landscape. Ale Sure, I've seen it. Ale máme iný tvar, máme iný tvar krajiny, iný terén, iný tvar. And maybe one day I will have time to travel here sometime. A možno by som mal čas, Now aby som I'm cestoval going from a hotel to a meeting A place. teraz vlastne sa presúvam z hotela na... You have a hotel. Ale máme pekné hotely. Z hotela do hotela sa teraz presúva, takže... In one word, I like you people. Jedným slovom, ja vás mám, ako, či sa mi páčite ľudia, áno, áno. And I took a walk yesterday. A včera som sa prechádzal. I'm very romantic. A som veľmi romantický. Meaning that I really love old towns. Čo znamená, že veľmi milujem staré mesto. I went for a walk in your old city here. A išiel som sa poprechádzať okolo hradu. This is fascinating. A to ma fascinovalo. I was guided by a person who was telling me a bit of the history. A prevádzala ma osoba, ktorá mi povedala trošičku z histórie. That is fascinating. To bolo fascinujúce. Because in my country I know the history of the Vikings and so on. Pretože v mojej krajine ja viem históriu Vikingov. I like to be there. Áno, mne to páči. I spent a lot of time in Italy. Veľa času som strávil v Taliansku. And my husband is Italian. A môj manžel je Talian. Temperament of an Italian. It's beautiful. Takže má ten taliansky temperament. We have lived in Venice, Perugia, Rome. Boli sme v Benátkach, Perugii a na veľa miestach v Ríme. And sometimes we take the car and we just drive over the next borders to the next countries. Niekedy si zoberieme len tak auto a cestujeme do iných krajín. And being here makes me like wanting to come back. A vlastne, keď som tu, tak vlastne rozmýšľam, že by som sa aj vrátil. So, I like your country. Takže páči sa mi vaša krajina. But more, I like you. Ale viacej sa mi páčite vy. Ešte takú technickú otázku, že je posledná otázka a potom neviem, či spravíme prestávku alebo ukončíme, že koľko máš energie. No, I am not tired. I'm always hungry. Aha, takže áno, je hladný. Takže ide o to, že či teraz po tej jednej otázke, že či robíme prestávku alebo ukončíme. Ukončíme asi. Not for me to tell when to stop. Že to nie je na ňom, že teda kedy presne. Nie. nie, asi ukončiť a už sa bude na tej gorile 6 rozprávať asi. Nie, naozaj, od rána. No, jasné. Asi to môžeme ukončiť. Lebo keď zajtra ešte na meeting, áno. bol čerstvý. Jasné. Ako on je skvelý, fantastický, ak chceš, že si budeme držať do polnoci, tak bude to do polnoci, ale myslím si, že potrebuje aj trošku zase romantický povrch. Jasné. To bol mi povedal na začiatku, že on je to tak pre nás, že máme ho proste... Ale to nechcem ho už Áno. Myslím, že stačí. Takže... Nepočúvaj,
otázky odpovedať. Prelož. Ja, aby my sme boli ešte online ráno, aby vám bolo jasné. My sme ešte ráno robili, my sme od rána, hej. Čiže to nie je len... To musíme Ona to robila. No dajte mu mikrofón, dobra. The last question. So my last question will be whether the justice system, the courts, are functioning on Iceland, whether they are not corrupt. This is a very good question. Because Dobre, takže otázka bola, že vlastne či nie sú skorumpované, či nie je skorumpované súdnictvo aj na Islande. Because what we saw happening in Iceland To je dobrá otázka, pretože to, čo vidíme na Islande, was the independent party, bola nejaká nezávislá, the leaders of the independent party, who have been in power ktorá vlastne mala moc 1918 od zhruba or less, the most 1980 powerful political group in Iceland. a je zbola najsilnejšia skupina na Islande. They started putting their best friends as judges. Začali dávať svoj najlepších kamarátov ako sudcov. This is very, very serious. This is similar to our country. Yes. Yes. And this is why it is so hard to fight the old system, A je veľmi, veľmi ťažké bojovať proti starému systému, because with the political corruption, pretože s politickou korupciou they put in the most power places within the system. Dali do systému vlastne najdôležitejšie miesta v systéme dosadili Very totally blind people čiže veľmi a úplne totálne slepých ľudí, who are ready to die for the cause of the party. ktorí boli ochotní zomrieť pre stranu. So this is my feeling and the feeling of many people. Takže toto je môj pocit a pocit mnohých ľudí, We see it almost. že That our process is trying to revolve, trying to change things. že vlastne náš proces sa snažil zmeniť veci. It's very hard Je to veľmi ťažké, because these people are in power pretože títo ľudia sú pri moci, majú moc. and we cannot fire them A my ich nemôžeme vyhodiť, because the system protects them. pretože ich systém ochraňuje. Ale There's always a solution. tu je vždy nejaké riešenie. The solution is A a riešenie je new constitution, nová ústava, new system. nový systém. Then we can tell them to go home. A ten im povie, že teda chcete domov. And we hire people on their qualifications A my zamestnáme ľudí, ktorí majú kvalifikácie, to do the jobs. aby teda robili svoju prácu. We don't want people just because he's a friend of friends, Nechceme ľudí, ktorí sú iba priatelia or priateľov, because he's been loyal to the political party of his life alebo preto, že bol nejakým právnikom, alebo and all his family. že bol lojálny k politickej Therefore, strane. he has this job, To je vlastne, preto má svoju prácu. but he doesn't know how to do it. Ale vôbec nevie, ako sa to má robiť. But that's beside the point. This is what we are seeing, Ktorý vidíme. and we are debating very fiercely. A diskutujeme o tomto veľmi vážne. And this is something that will change with the new constitution. A toto je vlastne niečo, čo zmení nová ústava. But we also see in the High Court in Iceland Ale tiež vidíme, že na najvyššom súde na that Islande, after all, po všetkom, many of these guys, veľa people, týchto ľudí, after all, they are clever people.
They are not so blind že nie sú až tak slepí a preto len sú aj trochu múdri. that they will just obey the political leader. Aby So there's always a hope. drží nádej. Tak, aby boli poslušní vlastne politickým vodcom, že sú dosť pretýkaní na to, aby iba poslúchali tieto politické strany. Na tu je nádej. But this is a danger, and we know of it. A toto je nebezpečenstvo, ale tak vieme o tom. So, Takže? but not all the judges are like that. Ale samozrejme nie všetci súdcovia But sú. they are few. Okay? Ale zo pár je. And we keep an eye on them. A my ich musíme sledovať. Ďakujeme. You're welcome. Ďakujem pekne vám. Thank you, Hördur Torfason. Thank you all for being here today. Ďakujem veľmi pekne vám.